Čaute ľudia, preto som chcel povedať, tu je Dari, no dneska tu mám video zvuk live. No, ty vole, koš, vidíš? Máme koš. Aha, zase sme u kamaráta. Lebo sme evil. Máme radi u kamaráta série. To som nepovedal. A nie. Budeme Bereme si... Aha, dobrá. Pozri sa na tú typku. Vymýkla. To je nie, máme. Môže Dobre. sa aj otočiť, nie? Ne. Na čo? Však ja mám takú, a nie takú gejovskú. To bude môj prvý dom. A nie. To A bude môj prvý dom. Kde chcem mať prvý dom? Tam ako housebox. Podri sa, ako mám pekné autičko. Toto je najrychlejšie, nie toto. Nie, toto je rýchlejšie. Formula. F1. To je rýchlo ako svinia, ale... Toto je pre teba rýchlo. Lebo ty než úplne rýchlo. Máš to držať. Keby si nezražal. Ktorej... Bum. Bum, bum, šaka taka. Bum, bum. Bum. Šaka čaka, bum, Ja bum. v tomto videu sú aj má nejaké práce možno, že? No, Mohli by sme ma spraviť nenapadlo. Ako budeme robiť čaš v tom dome? Nie, ideme detektor kovu. Vieš, to tu je, Na čo detektorkou chceš lebo... robiť? Aký oni máme urobiť na budúce, povedzte. Akú misiu máme urobiť na budúce. Buď chcete nejakú prácu, prácu. Akú prácu chcete, alebo nejakú proste misiu chcete. Dobre. Napíšte do komentáru. Idem sa pozrieť. Aha, ty No, vypadá divno. A peknú čapku, dobrú čapku má. Prečo ho ťaháš? No, čo tu máme? Aha. Prečo musím po schodoch skákať? Neviem, tie schody sú tam. Wow, ten armor. Ja už som túto hru hral miliónkrát, síce na Xboxe, ale to je jedno, že? Stiahneš si to na Xboxe doma. Ale na čo to stojí peniaze? A Forza stojí peniaze. Nie. Stojí prečo. Ale my sme ju dostali zadarmo. Bum, bum, A prečo si ho nekúpíš v Publika? Na čo? Poďme dneska ku tebe? Neviem. Asi nie. Škoda. Ale že to vypadá ako oranžové. Tie vlasy. Ale ladíme. No, my ladíme so všetkým. Vidíte? Ináč my sme natočili nejaké video z reálneho oného. Čo? Dusty Trip. Bože, Dusty. Z reálneho čo života? Nie. Z reálneho života, hej, ale z reálneho oného. Pozri, on tu padlo to všetko. Skúšaj tam dole. Bing, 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 bing. No tak to... Uííí. Ale počkaj. Poďme to choď. No, Aha. GG. Si utopený. Ričkou hore. Teď niekto pozrie sú... Na Yeah. rybičky. Ideme loviť ryby. Nie, to je najhoršia vec, ktorú môžeš kedy robiť. Nechytaj ryby a ja ani neviem, ako... Ty sa zasekol kvôli tvojej hlave. Mám veľkú hlavu. Musel som. Musel si. X-kom inak odpadneš. Keď klikneš X-ko, tak spadneš na zem. Ako ten Ujo včera. Ja... Pamätáš? Ktoré X? Skolabujem. X-kom proste kolabuješ. No a ako sa mám teraz postaviť? Asi logicky skákať stále. Logicky si sa postaviť. Dobre, nebudem hovoriť logicky, lebo som logický, ja som logický, vieš? No, ty nie si logický. Vieš, kde je logický? Radšej nebudem rozprávať. Nie, drž sa bublík, inak umreš. A dám ti preč. A už nebudeš nikdy pracovať, vyhodím ťa. Choď do toho, do parku vodného. Počkaj, už som mŕtvy.
Do vodného parku. A to kde? Už môže ísť konečne inde. To si berem. Jaký bejt. Čo je tu? Dobrý. Nie, Čo nie? nejdem pracovať. On taký človek, čo nepracuje. Lebo si lenivý. Tvoj brat ani. Môj brat nie je lenivý. Tak prečo si hovoril? To Kedy? včera. Bum, bum, však tak. Kde mám UNIFO? Kde mám one? One! Vieš o Xbox one povedz. Ten mám. A ja? A nehrávam na ňom. Ja som mal na tom Xboxe aj vilu luxusnú. To za 10 000. Čo má aj Housebox, tú vilu. Mám. Na Xboxe stále. Ja som bol tak rád, keby mi tam niekde táto zapojil ten Xbox. Čakaj, tak si hovoril, že ty ten Xbox chceš predať. Čo môžeme predať? Za koľko predáme? Xbox. To bola tesnotka. Čo? To bola tesnotka. Ale za koľko predáme ten Xbox? Kde za koľko si myslím tiež, že máme predať Xbox One? Napíšte o komentáru, lebo to stálo sa mi tak 200 niečo asi. 200 One. Do čo? Tak ja by som to predal byť tebou 150. Prečo? Veď to stalo 200, že by som prerobil. Však... Ale ty potrebuješ 250, lebo to bolo používané. 250 myslíš? 150. Prečo 150? Ľudia, kto si myslíte, že má pravdu? Ja alebo on? A prečo 150, tak aspoň 200? Nie. Prečo tak 100 Lebo to bolo už používané a opotrebované. opotrebované, keď to funguje ako keby to bolo nové? No. To funguje úplne normálne. Ľudia, čo si myslíte? Kto má pravdu? Ja alebo on? Asi logicky, keď to predáš za 170, tak to bude dobre. Tu sú majny. Ideš majniť? No, tak ty to nebudeš hrať, radšej nechoď majniť. A radšej si zober... Ježi, ani jazdiť nemôžeš. Nevieš. Stále lepšie ako Mero. Stále horšie ako ja. Viem jazdiť ako King. Že King Kong. Kingu. Činčong. Činčong. Počkaj, mám nápad. Oh, otoč sa. yeah, boy. Dobre, neotoč sa teda. Neotočím sa, nechce sa mi. Bo chcem ti niečo ukázať. Nejaký speciál. Ale mňa žiadny špeciálne zaujíma. Poďme potom von, dobre? Ja si zvolím toto. Raketové auto. Nie, Káže, toto tá je najrýchlejšie. Káže, tá raketa sa nezmení, keď máš nafarbené auto. Ale nie je ovládateľ. Tu spadlo aj house s autom. Hej? No, sa mi zdá aspoň. Neviem. A ty už si pokazil to auto, že si vyšiel s tým autom a už ho máš pokazené. Nemám. Máš? Pozri sa na ten predok. To tak má byť. Nemá také zvrťané. Také Bro, uvidíš, že za chvíľku ti to bude dymiť. Vidíš? To hovorím. To nič. To nič. A to auto stále pôjde. Ja viem, ale keď ti to už bude horeť, tak asi to Aj vtedy pôjde. nepôjde. Pôjde, ale iba na chvíľku. Dobre, už máš černý dym. Červený dym. Černý dym, to už znamená, že to je zlé. Nie, pre mňa je to pohode. Však Pre teba? ide. Tak naraz, skús naraziť. Vybuchnem? Nie, to proste choď. Kde chceš? Čo robíš? Kravy! Poď tomu. Bum, bum. Poď. Ideme. Vublik. Blik. Blediakať. Nebliakaj. Mohli nám vyskúšať, keby si nebol taký debil a nenabúral. Nenadávaj.
Natáčame. Dvere. Ja počujem niečo. Dvere. Som počula, ako kým to bolo vonku. Ty vole, či japonská typky nejaká. Do traktora, ale fakt? Bo tá špička. Ja som ho zrakol. Tá babka tam. A detko. Mne to horí. Ten typek s motorkou. GG. Ľudia, žijem, mám nové auto. Dobre, tak... Taxík. Taxi. Taxi, poznáš? Čo? Taxi. Taxi. Ktoré nám sprevodil. Poznáš ten film? Poznám. No, taxi. Koľko si pozerala som 5 už. Jednotku. Iba? No. Pozerala všetky. Lies. No, ľudia, ja si myslím, že s týmto môžeme to video ukončiť. Počkaj. Tak, s týmto nemôžeme. Môžeme. Môžeme. Sme odhalení. Ty si zase uný. Už si pohol. Chcem niečo ti spraviť. To je ešte... Počkaj, nedrž to. Všetci v ulici... To je znamenie pre vás. Ešte teraz to video môže skončiť. A lúči sa svojím mŕtvý bubliček. A rič. počkajte. A ešte počkajte, toto bude ukončenie. Ideme spraviť speciálnu vec. Zoberieme? No, ukáž. Aha. A dovidenia!